Ďalší super ma čaká vlastne Elonen Kulmala. Mal zápasy už v oktagone nejaké. A má asi 30 profi zápasov, takže skúsenosťami ja úplne inde deja, ale tak nič sa na tom nemení, že som dravý a proste idem aj tento zápas vyhrať, takže... Takže najneskôr v druhom kole čo bude? Dúfam, že knockout. No TKO, knockout, to je jedno, nech ho dobijem, proste nech vyhrám, no. A on chodí v tých šlapočkách, jak také rybičky? Áno, on je taký rybár, no, však rozmýšľam, že by som mu kúpil nejaké nové šlapky, že hentím mu smrdia, alebo čo by som mu povedal. Vieš, že by som mu kúpil, som našiel na internete také pekné oranžové, že by som mu kúpil nejaké nové. Dobrá myšlienka, to môžeš rovno aj na váhe spraviť priamo. No tam, že by som mu ich dal a hlavne on je taký pokorný, že nevyskakuje do tých súperov. Takže v rámci srandy to môžeš spraviť. Takže je normálny, tak by som mu takéto šlapečky mohol asi aj doniesť. My sa vlastne poznáme od Octagon výzvy, tak je? No, ešte aj z Korejlika som chodil. Áno, už si chodil, ale takto akože bližšie sme sa vlastne v tej Octagon... Ona ti niečo aj pomohla, lebo vlastne čo boli tej Octagon výzvy predtým, sa mi zdá, že tí fighteri viac to využili, ako vy potom v tých ostatných častiach. Či jak to cítiš? Určite. Ľudia ťa poznajú, že napríklad na ulici, že ty si z Octagon výzvy? Jasne, Ilia, určite. Aj sa akože so mnou odfotia, aj tak, že držia palce, aj povedia, že tú poslednú výzvu, že som pozeral, že aj som ti fandil, takže určite to pomohlo a takisto vlastne aj ten kontrakt som tam dostal na tie zápasy, takže určite to niečo pomohlo aj v tom vyjednávaní nejakých ďalších zmluv, aj celkovo tak, takže... Tam sme si niečo aj prežili, aj trénerskú výzvu, zase som vyhral ako vždycky, nechcem sa chváliť, ale vždycky, keď som robil Octagon, vlastne tohto kouča tej výzvy, tak vždycky ten môj tým vyhral, aj som vyhral vlastne tie súťaže trénerské. No ale sme sa tam potom dogrcali, pamätáš si to? Áno, a neviem, komu som hovoril, že masíruj mi nohy, neviem, či Zajacovi, Zajacovi, to som odpadol, tam sme ta dávali dokopy, tam bol vlastne ten airbike, ale ako... To bolo 5 minút šprint, ne? 5 minút šprint a dospali najviac kalórií, vlastne ste sa striedali s Atilom, ale akože to, jak ste šlapali obidvaja, tam ozaj si nehal všetko. Potom tam si bol vyhodený v šatni a magnésko ti doniesli, si chcel magnésko a dali ti to šumivé, si potom vypenil si celý, ale akože tam neskutočne ste išli, tam si nechal všetko. A čo máš nejaké také spomienky, čo by si ľuďom povedal, že čo ti to dalo, alebo nejakú spomienku možno odtiaľ, vieš, z tej Octagon výzvy? Spomienky mám veľmi, veľmi dobre na to, hlavne aj čo sa týkalo tých tréningov, tej motivácie hlavne od vás a hlavne akože od teba, že bol si veľmi prísny na nás, to môžem povedať a hlavne, keď si pamätáš, my sme prehrali asi 2 alebo 3 tie tímové výzvy po sebe a to, čo si nám potom tam nakladal a dával ešte aj za tréningy a takto, tak to bol akože masaker, to tresty hneď boli. Ale akože spomínam veľmi dobre na to, mám len dobré spomienky na to, takže celkovo to bolo možno super. Možno ťa to aj tak rozprávalo, ne? Že viac si pred tou kamerou potom taký... No bolo to také, že vlastne keď... Lebo si bol taký mladý chlapček, áno, taký tichučký si bol, hamblivý. 19 rokov alebo koľko som tedy mal, no. A určite to bolo také, že vlastne ráno sme sa zobudili a hneď tá kamera takto, že do papule, ja keď to poviem, tak to ti ju hneď dávali, takže určite toto pomohlo, takže celkovo, že s tými kamerami alebo takto tieto mediálne povinnosti tak berem tak už tak prirodzené, že to ma to tak naučilo, že mi to nevadí nejako, alebo že som taký svoj. Hej. Teraz sa to viac menej stiahlo na ten nemecký trh, ne? Že tam vlastne robia tie Octagon výzvy nejak. Pozeral si to? Ja som to ani nevidel nejak. Bola, keď sa nemýlim teraz, tá anglicko-írska. Ja neviem, že či bola nemecká alebo anglicko-írska. Anglicko-írska bola posledná a akože dobrá, pozeral som a akože páčilo sa mi to mne. Že si to aj vyhľadal sám, hej? Áno. Ja som to nepozeral, nemám toľko času, jak ty, vieš, ty predsa tréning, relax, ani frajerku nemáš. Jasné, Takže mladý pitbullík, vieš, si beháš hore-dole, čo? Ale dobre, že máš tú stopku, že si sa aj vypol a išiel si vlastne po tom zápase, že si sa tam s nimi neflakal do 6 rána, že máš tú disciplínu. Áno, akože to som ani nechcel, hovorím, že proste je tu ešte jeden cieľ, ktorý treba vyhrať a zvládnuť takže v hlave som bol tak nadstavený, že proste, že potom, keď bude čas, sa môžeme zabaviť, ale teraz ešte treba makať. Hej, za mňa tiež môžem povedať, v tej Octagon výzve si bol taký cieľavedomý, dokonca by to v škole volali, že až taký šprt, že proste si bol aktívny, ale ty si myslím jediný z tých chalaňov, ktorí to niekam dotiahli v rámci tej slovenského týmu, ne? Či kto tam ešte vlastne vystrelil? Kto bol s nami? Zajko ešte zápasil. Ale už málo, už potom išiel do Nemecka robiť. Áno, toho si ešte ty zobral pod krídla.
a bol tam potom Igor Lukačovič ešte s nami a Matúš Šutka. Igor ešte viem, že nejaké zápasy mal a Matúš, ten už asi ani nezápasil. Takže jediné, ty si vlastne z toho... Som zostal, no v podstate. Verný MMA. Tak. Ešte ma tak zaujíma taká vec, že vidím, že vlastne vaša stajňa SVG robí to Fight Night Challenge. Áno. A tam čo, nemá si ešte zápas ani, však ja by som ťa tam rád aj videl niekedy ako boxovať napríklad. Ako zazápasil by som si Ilika takto aj v boxe, hlavne ja som začínal boxom, mal som nejakých 9-10 rokov, čiže mám moc zápasené nejaké zápasy v tom boxe. Akože lákalo by ma to, ale myslím si, že ono asi aj kvôli tomu to je, že skôr tú kariéru, že teda nech budujem v tom MMA a sústredíme sa hlavne na to a že to by bolo nejaká taká bokovka, ale asi ani nebolo čas možno na tú bokovku, vieš, že keď som mal proste väčšinou, že stále zápasy alebo tak, že možno sa to tak aj prelínalo s oktagonom a jedno s druhým, čiže ani možno nebolo čas na to nejako si odbehnúť a dať tam nejaký zápas boxerský. Dobre rozmýšľaš. A čo hovoríš na tú tvoju pauzu, že bol tam aj nejaký stres potom, alebo teraz, jak si išiel na to PML-ko? Stres nebol, ale akože chýbalo mi to, Ilia, už to bolo celkom dosť dlho a hlavne, vieš, je to aj iné, ja potrebujem byť stále v tom obehu, stále v tej príprave, mne stačí, že týždeň si dám pauzu alebo tak. Teraz pondelok som nemal byť na tréningu napríklad, ale bol som hneď ráno, lebo mi to nedalo a akože trošku, jak by som to povedal, vypadne z takého toho fight moodu, lebo ako trénujem stále poctivo 2-krát denne, ale nemáš tam pred sebou nejaký taký ten cieľ, že vidíš, že tu je zápas a ide tá príprava, že viac menej som to mal toho pol roka alebo také voľné, že stále som makal, ale nebol to proste ten fight camp, vieš, že tie tréningy som išiel niektoré aj podľa seba a jak som cítil, ale keď už si v tej príprave, tak dobre to poznáš, to teba nezaujíma, či som unavený alebo bolí niečo, takže... A možno bude ľudia aj zaujímať, že z čoho máš takú, čoho vychádza tá tvoja taká bojovnosť, taká dravosť, disciplína, cieľavedomosť, že či si to videl v rodine, alebo že od malička, ak si vyrástal, vieš, že či otec na teba vplýval, matka v tomto, že kto ťa tak vychovával vlastne? Celkovo by som povedal tak, Ilia, že bol som vedený k tomu športu od malička, aj som chcel. Vlastne hral som aj ten futbal a jedno s druhým, ale potom ten box ma tak naučil. Tú chlapskú ruku my sme nemali, ja som s otcom nevyrastal, ja som žil len vlastne s mamou, naši sa potom rozvedli, takže... A tak otec bol divočák, môžem potvrdiť, poznám. Áno, však časov starých. Poznáš, jasné. Takže som vyrastal pri tej mame a mama bola akože aj je stále akože... Veľmi príjemná žena ináč. Ďakujem. Bola akože prísna na mňa, takže aj ona ma tak naučila k tej disciplíne a celkovo ono hlavne Ilia to spravilo aj to, že ja keď som zmaturoval a vyštudoval vlastne strednú školu, tak som sa rozhodol byť profík. A ja som zmaturoval, začal som hneď dvojfázovo trénovať s tým, že som povedal proste doma, že ja nejdem do roboty. Možno aj ty, že si bol vlastne ten jediný chlap v domácnosti, ne? Dá sa povedať. Aj v podstate to, ale povedal som proste, že ja nejdem do roboty, že ja budem profi zápasník a všetko to bolo také, že jak si to predstavujem, že odkiaľ zoberiem peniaze a tak a ja som im stále hovoril, že neviem, že proste... A mama mi akože veľmi pomáhala, celkovo aj celá moja rodina a to ma tak hlavne aj pohána, že proste, že nerobiť blbosti a jednoducho makať, zabezpečiť sám seba a hlavne aj tú rodinu, nejako sa im odvďačiť tým, že ma na tých začiatkoch proste podporili a nezhodili ma dole, lebo to hneď bolo, že to jak si predstavujem a že to proste nepôjde a že vlastne mi uverili a držali pri mne, tak toto je asi taký najväčší motor v tom, že... Super. A kde si ešte by ma zaujímalo, lebo si tá mladšia generácia, že jak si došiel k tomu MMA, že kde si to prvýkrát akože nejak postrehol, že nejaké MMA, že by si to chcel robiť. Toto by ma zaujímalo, lebo niekedy my na tých VHS sme to pozerali, sa nám dostali prvé UFC, ale že kde ste vy došli ako mladí ľudia, prvý kontakt, že nejaké MMA funguje, že niečo takéto tu je a že ťa to nejak očarilo alebo takto. Tak ja osobne, keď som začínal v tých 9 alebo takto v tých rokoch 9-10, keď som mal s tým boxom, tak som poznal nejako tie bojové športy. Ale k MMA som sa dostal hlavne cez film Warrior. To bol taký prvý ten impuls a hlavne ja to vždy tak aj hovorím, že v podstate ja som vyrastal kvázi na vás. Ešte keď ste aj s Palom Nerodom robili tie prvé dokumenty a tieto videá, to
neviem už, či od roku 2012-13 nejako určite áno, lebo tak to bolo, hej. tak ja som v podstate nejako na tých videách vyrastal, že pri tebe Tomáš Diak, keď tu bol aj Robo ešte Pukač a takto, tak ja som z tých dokumentov alebo z tej tvorby od toho Palanerudu a pri vás, tak to bol taký ten prvý, že aha, že toto teraz tu spoznávam, toto je to MMA, takže v podstate nejako z toho YouTube a z toho filmu Warrior, ale vy ste boli takí prví, že od teba som nejako to MMA, to MMA, že proste ty si bol ten, toto je ten Iliáš Kondrič z videí a postupne potom, keď som mal nejako 15 rokov som bol na prvom tréningu tuto u teba vo FE, tak a potom som si aj tak hovoril, že však to je ten Ilias z tých videí, že ho poznám, že tréner, takže nejako skrz ten internet by som to povedal, že to bolo. No a teraz, kde vidíš tvoje ďalšie ciele? Že už si do toho MMA vstúpil, ľudia si aj hovoria, že si taký najväčší slovenský talent v tej tvojej váhe a tak ďalej. Kde sa vidíš? Alebo jak ideš si za tým titulom, alebo láka ťa napríklad UFC, lebo teraz ten Octagon tak sa rozťahol, tak sa zosilnil, že už možno tým chalaňom je možno lepšie zápasiť v Octagone než v UFC, pretože napríklad Lajoš mal zápas a ani neviem, že mal zápas, kebyže ho nesledujem, že tak napriamo, ale nejak ma to ani som nevedel, menili mu supera a nemalo to vo mne takú nejakú emóciu, vieš, tak ty kde sa vidíš? No ja sa vidím, Milia, keď ti mám pravdu povedať, určite v Octagone, lebo neskutočne to rastie a chcel by som akože určite túto dosiahnuť, čo by sa dalo čo najviac, aj sa nie že možno, ale určite keby sa to aj podarí prebojovať k tomu titulu nejako, alebo aspoň tam dostať tú šancu, že tými výkonmi si ju zaslúžiť a určite by som chcel ostať v Octagone a akože nepoviem, že ma neláka, že UFC alebo nejaký Bellator ako to bol, to je proste kto povie, že nie, tak podľa mňa klame, že to je každého sen toho zápasníka, proste takéto veľké organizácie, ale tento Octagon sa im strašne rýchlým krokom blíži a podľa mňa je to aj pre nás možno aj lepšie ako tento Bellator, tak čo sa týka nejakej mediálnej pozornosti, určite aj nejakým kontraktom. Takže určite by som sa videl tu a tu aj chcem byť. Však ďalší host bude aj Lajoš, takže si ho vyspovedáme. Troška mi tak uteká od toho, však vieš, aký je, že ťa nedvíne telefón. Špekuluje. Áno, špekuluje, ale to ja ho chytím, zavre sa klec a bude tu. Chcem ho vyspovedať práve, že o týchto veciach, čo sa týka Octagon, UFC, aj tej sledovanosti, možno mi povie nejaké aj čísla, lebo ja ho zase neštudujem, že by som to chcel od neho počuť, lebo vlastne on zapasil aj na XFN, na Octagone. A vlastne aj v Rusku bol, aj v Rusku, ACA. Áno, a neviem, či nebol v Rusku, ale ja som ho videl tu v Bratislave. Takže keď nemal iný zápas... To tu bolo asi ACB, keď si to nemýlim, alebo nejako takto, ACA a ACB bolo. Ale ACA a ACB je vlastne to isté, len sa premenovalo. Okay. Viem, že tu v Bratislave zapasil, ale či bol v Rusku, to neviem. V Bratislave viem, že bol, ale zdá sa mi, že bol aj niekde v tom ACA, aj niekde preč, že niekde vo svete mal nejaký zápas. No a keď sme pri tom vo svete, však už vlastne do Nemecka neťaťajú takto. Jak sa ti lepšie zápasí? Tam, tu, cítiš nejaký ten tlak, vieš? Lebo niektorí povedia, že radšej idú zápasy do Nemecka, že majú tam menej toho tlaku a že ich to vlastne hná. Že sú tam jak outsideri, vieš? Že... Bol som takto v Nemecku a v Anglicku. Nevadí mi to, berem to proste tak normálne, ale ja som taký, že ja sa bojím lietadilia. Aha. Ja tých lietadiel, mne to nerobí dobre a jediné to, čo ma akože zabíja, tak tá cesta, no. Že proste ten let, ja neviem, akože to mi nerobí dobre. A zase tu na Slovensku aj môže rodina dojsť pozrieť, asi je to lepšie pre teba, nie? Ako takto. Je to určite lepšie, že máš to takto blízko, či to je proste Bratislava alebo Praha, že vie sa tam dostaviť aj autom alebo takto, ale mňa baví akože aj do toho sveta sa pozrieť, je to dobrá skúsenosť, ale jediné len z toho letu mám proste tie najväčšie obavy. Ani zápasu sa tak nebojím, jak ten let. Ešte ma tak zaujíma, určite aj divákov bude, že ty vlastne žiješ z toho MMA, robíš aj nejaké súkromky, alebo si nejaký tréner, alebo sa venuješ len trénovaniu, alebo jak funguješ, z čoho žiješ? Venujem sa čisto akože Ilia tomu MMA len, ako mám nejakých aj sponzorov, za ktorých som veľmi vďačný, že čo mi pomáhajú, že nejaké peniažky proste mesačné prídu. A takisto robím aj nejaké súkromky, čiže tam si viem prilepšiť, ale akože primárne sa venuješ len. Čisto tomuto MMA, no. Ja mám taký názor, neviem, či ty sa s tým stotožňuješ, že podľa mňa kvalitný MMA fighter nemôže robiť trénera. Za mňa je to proste nezlučiteľné. Ak tam máš nejakých 3
troch sponzorov, ktorým sa venuješ ešte dobre, ale robiť nejakého trénera proste a ešte aj fightera, ja si myslím, že to nemá nejakú budúcnosť. Že to je len také zalatanie dočasnej diery a keď sa niekto proste ísť zvýšie, tak to musí proste opustiť, robiť len čisto to MMA. Áno. Alebo si nájsť robotu, aj hociakú, aj keby robil robotníka do obeda a potom proste prepol na ten moč športovca. Pretože robiť trénera, byť celý deň v gyme a potom ešte aj trénovať, ja si myslím, že to je veľká chyba a že není to nejaká cesta k úspechu. Určite máš pravdu, Ilia, s týmto, lebo od zápasíš ráno, dáš nejaký tréning, máš tam 5-6 súkromiek, venuješ sa tým ľuďom, vlastne neregeneruješ nejako správne a určite to je proste oveľa ťažšie, jak keď sa fakt sústredíš čisto na ten šport a to aj hovorím, že to aj mňa tak poháňa, že keď vlastne to môžem robiť takto, že môžem dojsť domov, nájsť sa, hodinku, dve si nejako poležať a ísť znova na ten tréning, tak určite to je pre mňa jednoduchšie, jak keď niektorí proste chalani, že ja čo im neskutočný rešpekt vlastne za to dávam a sú takisto aj motiváciou pre mňa, že niektorí sú takí fakt, že idú ráno na tréning o 6, potom idú do roboty na 5 na 6 hodín a znovu prídu večer a to neskutočne si vážim takýchto ľudí a akože rešpekt pre nich, lebo je to náročné veľmi, Ilia. Ja mám Štefana Vojčáka v podstate takto, že chodí aj do roboty, má rodinu a ešte aj stíha a vlastne už je teraz 2 v rebríčku v tej organizácii. Takže klobúk dole pred ním, že aj rodina, aj psa má, aj dieťa má, aj proste všetko a ešte stíha. Ale zase je to o tom, že ja si myslím, že fakt ten profi športovec by nemal robiť trénera. Teraz som videl Kejtu, že aj on robí nejaké súkromky, neviem, či to robil zo srandy, ale on je niekde úplne inde. Ale by ma zaujímal tvoj názor, lebo teraz vidíme, že ten Ron ide hore, aj fyzicky, aj technicky. Aký je tvoj tip? Teraz odliadnúť od toho, že Ron je náš kamarát, že na ich zápas. Koho tipuješ? Alebo jaký priebeh zápasu tipuješ? Ako ten prvý zápas tam, keď si to zoberieme, že Ronny ho pekne v to prvé kolo aj udržal aj na tej zemi a všetko, Kejta sa mu potom z toho dostal, prestreľovali sa aj v tom postoji, aj tam wrestlovali, ale zoberme si to aj tak, že Ronny mu tam zlomil aj ten nos, čiže aj toho mohlo obmedzovať a obidvoch mám veľmi rád, ale mám taký pocit, Ilia, teraz, že zvládne to ten Ronny teraz. Tento druhýkrát, že to zvládne. Ja si myslím, pretože mne dojde ten Kejta aj malý na tú váhu. No napríklad aj teraz oproti tomu Legierskému, akože to som sa aj čudoval. Áno, mal tam problém s rukou, ten Legiersky, niečo s lakťom, ale tak vieš, to nikoho nezaujíma, ale čudoval som sa, že aj ten Matej už nechcel s ním wrestlovať, lebo on tam ten wrestling má silný aj na tom pletive a celé 3 kolá sa s ním bil v postoji, tak to mi prišlo také, že... Možno má ten dištanc, vieš, že možno sa nám ľahko mudruje takto že od mikrofónu, ale jasné. On má aj ten pohľad taký divý, on proste tú vzdialenosť si drží, že možno je ľahké povedať, lebo u toho Kejtu ani nejaký pekný wrestling, ani niečo také, ale ja som videl jeho prvé zápasy, lebo však keď mal s Ronin zápas, tak som si ho pozeral. No a on tam dosť používal to, že niekoho strhol a vlastne používal dosť ten ground and pound. Teraz sa pretransformoval, že vyslovene v tom postoji ide. Takže uvidíme, no, že čo ukáže, ale za mňa tiež nič moc wrestling, nič moc nejak jiu-jitsu, ale celkový ten timing, ten prejav, jak to povedal aj po tom poslednom zápase, že tá inteligencia v tom zápase presne, a že vie ako vyhrať. Áno. Takže to je v tomto nebezpečné. Len sa mi zdá byť menší od Ronnyho. Aj proste výškovo, fyzicky. Áno, že celkovo, že nemusí mať on nejako ten grappling, aj ten wrestling proste tak nadrilovaný, ale ako keby tým svojím postojom, tou svojou inteligenciou, ako keby ten level sa mu aj toho zvýši. Vieš čo myslím? Že nemusí to mať tak nadrilované, ale proste niečo v niečom tak, niečo si tak vie presadiť, že proste mu to spraví na veľkej úrovni aj ten wrestling, aj ten grappling. A za mňa ako super, že takéto game changer vlastne existujú, že si tam dokážeš také peniaze zarobiť. Určite vás to motivuje, určite proste to nie je za našich čias, nás motivovala samotná tá radosť zo zápasenia, aj keď Kejta povedal, že on sere celé peniaze, že on má zdravého syna či dieťa a že v podstate opasok v izbe, takže jeho to tak, ale určite aj tieto peniaze, že už v tom športe teraz máte aj tú motiváciu toho zárobku, hej, že máte koniec tej chodby, že tu viem zarobiť tie peniaze, keď urobím to dobre. Čiže za mňa určite dobre, ne? Takéto pre vás, že je to motivujúce,
že nemusíš pracovať. Čo hovoríš na to? Je to určite veľká motivácia, celkovo aj, Ilia, dobre vieš, jak to je, aj teraz veľa sa v tomto MMA aj kalkuluje. A toho chceme, toho nechceme, tohto súpera zoberme, túto spravíme skôr. Niekedy to nebolo, no. Bohužiaľ, no. Niekedy ste mali 2-3 zápasy rád, no. Aj za večer, keď ste ešte vy s tým začínali. A teraz je to aj hlavne aj o tom, že proste môže ti dojsť nejaký aj zápas a ponúknutý viac peňazí a samozrejme, že do toho zápasu ideš, keď máš opäť do 10 000 viacej, že určite ti to teraz zahrá aj tú rolu v tom, že tak tuto dostanem o 10 000 viacej, že idem teda do toho, takže máte tie podmienky podľa mňa akože super. V dnešnej dobe ako to nevyužiť a vidím, tí chalani sa niektorí ani nevedia chytiť, to ma aj tak mrzí, že človek im urobí gym, podmienky, organizácia, aj tak sa nevedia chytiť, že tá doba niečo priniesla a niečo zobrala. Tak. Je tak? Fakt, že kričali mi, že toto rob, vyhod pánvu do strany, otoč a ja som to keby ozaj, že nepočul. Ja neviem, ale aj také dni sú u fightera. Poviem na rovinu, že keby sú tu proste není tá rodina, nie sú tí sponzori, tak ťažko vyžije z toho. Takže... Ale Attila nám ukázal, že dá sa. To je dobrý príklad. Treba byť herec, treba byť špekulant aj tak, presne. Čo jemu nechýba, ne? Si tak, povedzme. No jasné. Ten by ti aj trenky ukradol. No ja v prvom kole mi zavrel oko, ja som došiel do rohu, nevidel som na to oko, strašne mi to opúchalo a potom mohol som ten zápas už dávno vzdať a dajme tomu, že mohol ma dobiť v druhom kole alebo tak, ale bojoval som s tým psychicky a nevzdal som sa. Bol som aj taký, že, a to ešte v amatéroch, prosím ťa pekne, že keď som prehral, tak som myslel, že sa zrútil svet. A strašne táto brzdí táto. Kto ti to napíše, proste napíše ti to čávo, čo má profilovku s pivom v ruke, takže to ani nemôžeš to... Ale nasere to troška. Dokonca na jednom som zapasil aj s Lajošom, to s ním preberem, keď dojde. Ja si ani nepamätám, on bol vtedy otvorený, on bol ľahší, som ho tam pridusil ceckami chuďaka. To viem ten príbeh. Akú radu by si dal mladým ľuďom, ktorí chcú začať z MMA? Začať. Ne rozmýšľať nad tým, ani na to, čo dopovie, ale začať. Zobrať veci, kraťasé tričko ti stačí, nemaj ani rukavice, dojdi do gymu a začni. Ja som jej povedala, mama, ja sa do toho oktagonu dostanem. Proste pol roka na to som dostala ponuku, vlastne už zmluvu som podpísala. Mora, keď chlapi strašne smrdia. Aj babi vedia posmrtkávať, jasné. Mal som súkromku a takto som musel paličkové z diaľky. Vždycky som bola nejako šikanovaná, akože už som bola taká, že som sa jej chcela zobrať život, že to bolo akože veľmi ja som práve že hrdá na to, že som žena, ja chcem akože dokázať, že čo dokážeme ženy a niečo dokáže žena, čo bere veci a potom jak chlap. Mne sa to akože páči, vieš, taká dobitá tvár, akože vyhrať zápas a vieš, vyzerá to tak no. Strašne sa mi to páči, tak krv všetko, že som nemala ani monokel, a mne sa to práve že ľúbi. Ja mám pocit, že už baby sú väčšími chalanmi, jak chalani, akože väčší chlapi. Tvrdšie. Vieš, tréner mi povie, že by som mala byť divoké prasa, ty kokos, alebo pitbull, Bonnie, že divoká sviňa, vieš. 300 komentárov, nejakých 280 bolo, len nech zomrem, že nech moji rodičia zomrú. Ja verím v to, že človek, keď prehrá v tom zápase, tak prehrá na psychiku, že strašne veľa robí tá hlava. Ja beriem, že najväčší strach je to, keby som začala v tej klietke o sebe pochybovať. Veď ja mám pocit, že fighteri sú fakt že najlepší ľudia. Že ja sa s inými ľuďmi už v podstate ani nebavím, už pred zrkadlom sa tak tieňujem a hovorím si, že vyhrám, že som zabíjačka a také sa na záchode zavriem, všetci len klopu, nech ich pustím a hovorím, nie, teraz je moja chvíľka. Oni chcú pískať, kakinkať no a ty teraz máš iné veci. 10 a oni si myslia, že si tam myhalničky upravuješ a ty tam ťažké meditácie na záchode.